Ahojte všetci a vítajte pri našom novom vlogu, ktorý sme sa rozhodli natáčať pre rodinu a kamarátov, aby videli, kde sme, a momentálne sa nachádzame v Novom Škótsku na služobnej ceste a rozhodli sme sa, že vám to tu natočíme. Opúšťame náš dom a rozhodli sme sa, že ideme na výlet do Peggy's Cove v Halifaxe. Idem na to naše mestečko. Križovatka, 4 stopkami. Príde prvý, tak odíde. Coming! Čaká nás prvá zastávka. Ako usually. To pred oknom, aby sme si videli na auto. Naša obľúbená kávička. Budem myslieť, že kamerujem. From St. Louis, headed for the coast, no telling when or if you're coming home. Half the time you knew me, you were out there on the road. It's a wonder that we've come this far at all. When the heather's blooming on the mountainside and the north wind blows across the great divide, won't you tell me what it's like underneath that western sky, and whatever will become of you and I? Do you smell the oleander in the California breeze? Have you reached a place where redwoods meet the sea? Well, I will never know, dear, I can only guess, for the Roman is the one you love best. When the heather's Pamätník na pamiatku 229 ľudí, žien a mužov, ktorí leteli Swiss Air letom a to lietadlo spadlo tuto, zrútilo sa do mora. They have been joined to the sea and the sky. Nech odpočívajú v pokoji. Z 2. septembra 1998. western
celú tú dedinku. Wow. Tu je ten maják. Tu to môžeš niekde zastaviť. Nachádzame sa v Pegiskau. Je to tu extrémne busy. A teraz ideme k majaku. Miňu. Atlantický oceán. Tu máme nejakého trúbkara. That's amazing. 55 is fantastic. Thank you so Very nice. Čo sú tie zvieratka, Miňo? Vraj je to najviac fotografovaný majak na pobreží Nového Škótska. Thought it'd be golden, crossing the line and don't look back. Think I was broken. I needed some time to clear my head. 'Cause I've made all the mistakes and I've dealt with the heartbreaks. But I think that I found my way. 'Cause I've been sinking like a stone. Carolina, take me home. Nothing's ever really broken. I won't let you go. 'Cause I'm finding my way right back to you. I'll find my way back to you. I see a river floating its way out to the sea. I can remember. Tieto útesy sú najznámejšie tým, že sa tu najviac ľudí utopilo v Novom Škótsku za posledných 20 rokov kvôli práve týmto šmykľavým skalám a unpredictable waves. To znamená, že nikdy neviete, aká veľká bude tá vlna. Preto tento pán určite by tam nemal sedieť. Kde môže veľmi ľahko to zmetnúť do mora. Finding my way right back to you. Yeah, I think that I'm finding my way. Thought it'd be golden, crossing the line and don't look back. But I've been sinking like a stone.
ulice. Že toto je náš domček v Windsore. Teraz vám otočím, že ako sa dostaneme dovnútra. Naša chodbička. Kuchyňa. Small, ale akože je to všetko, čo potrebujeme. A táto farba tyrkysová je akože úplne že topka. Naša living room. Je tu všetko, čo potrebujeme, fakt akože small, ale akože very cozy. Nejaký makráme doplnok. Živý kvet, umelý. Tak to vidíme na ulicu. Čo sa deje? Akože je to trošku scary takto, keď som sama doma. Kitchen, proste máme tu fakt všetko, hrnce, čajník, nejaké misky, taniere, mydlo, jar, poháre, akože fakt všetko je tu. Separation, triedíme odpad, klasika. Máme tu práčku a sušičku, to je super, akože fakt, že luxus. Kúpeľňa akože small, ale super, je tu všetko. Vaňa, hlavica, čo je super. A bolo tu však fakt všetko, že toaletný. Telové mlieko, body wash, conditioner and shampoo. Fakt všetko. Uteráky, nejaký bordelík. Osušky, nejaké deodoranty. Bolo tu dokonca aj odličovacie mlieko na pleť. Hand soap. Brutál. No. Toto je naša bedroom. Taký len nákuk. Máme tu fakt všetko. Posteľ, to je asi queen size, myslím. Prezliečky, akože fakt sa mi páči tento vibe, že je to také tyrkysovo modré, neviem, akože fakt, že brutál, úplne môj štýl. Môžeme sa vrátiť naspäť. Cena tohto Airbnb je 4200 kanadských dolarov, čo je akože fakt too much, ale akože platí to miniel zamestnávateľ, takže nejak to vykryjeme celé a býva sa nám tu fakt, že brutálne.
Toto je naše mestečko. Teraz sme na prechádzke. Ráno sme boli na raňajkách. Máme 23. november. Sneh tu nie je zatiaľ ešte, neviem, či bude. Mi nechceš niečo povedať? My sa prechádzame asi kilometr. Robíme taký loop okolo celého mestečka. Máme 23. november. Ako môžete vidieť tuto na tomto videu, išli sme sa nájsť do jednej vinárne, kde hrala živá hudba. A týmto by som sa s vami rada rozlúčila. Dúfam, že sa vám naše prvé video páčilo a ďakujeme, že ste ho dopozerali až sem. Majte sa krásne. Bye!